Jdeme! Dobře, jdeš! Jdeš. Jo, čo, ty ho vybrzduješ, či on sa sám? Ne, on sa nedokáže vybrzduť. Aha. To on iba sú vybrzduje. Keď by som zvýšil rýchlosť minus mladý, rýchlejší hore. Je to hore, ne? Ja víš, tak ja len hovorím, ja ho držím. Otázok neboli s tebou, Miloš. Odkud, co to máme spolu na nejakých věcích? To je kopec, co se nezatočí? Ale keď ten tam odetne, zajebeme to lano na strom. Mal by ísť na druhú stranu, čoho? Dobre, už sa otáča. To už má dobrý triko, ne? Neby, asi áno. Ale ako povolíš poradiť to krídlo dozadu? To je pritáhne, ne? No tak, ak zavrtiš, tak áno. Čo? Máme konec vláda, áno. Áno? Ty môj kár, Dušan, čo? Dobre, dobre. Koľko mám ešte? Už žltá páska vidím. Aha. Ešte možno pár sa mne. Vidíš, ja ti sa zabrzdím? Čo? Ti to zabrzdím, ne? Aha, dobre, tak je to ok? Dobre, natáhnime. Ono je teda elektriku. A ešte máme koľko role, paráda. Hovorím si, že to je cudovica. Aj. Dopíče, kde to má značku? Milo, které je plusko? To je plusko, ne? Áno, to je nejaký zájemný, ne? Dobre, dobre. Je to plusko? Áno.